by som vám rád oznámil, že víťazom súťaže o najlepšiu, alebo teda tú inú prípadovú štúdiu sa stáva dvojica Martin Federla a Marek Barák. My sme pred tým mesiacom mali stretnutie so študentami na pôde Ekonomickej univerzity, kde sme diskutovali na tému konkurencia a vôbec prístup firiem alebo spoločnosti ku konkurencii, tak aby tá spoločnosť vyhrala. Keď sme videli tie zvedavé pohľady, keď sme zažili tú diskusiu, povedali sme si, to nemôžeme nechať len tak. Našli sme jednu oblasť, nad ktorou rozmýšľame, nad ktorou trávime čas, aby sme našli odpoveď, ako s daným produktom, propozíciou naložiť na slovenskom trhu. Tak sme požiadali študentov, nech sa zamyslia oni, ako keby boli podriadení pána Steva Ballmera. A práve túto príležitosť, to ich nadšenie sme využili na to, aby sa zamysleli a aby prispeli k tej diskusii. Víťazi boli unikátni. Tých prác sme dostali niekoľko. Tá jedna, ktorú považujeme za najlepšiu, bola naozaj iná. Iná v tom dobrom slova zmysle, že to na tom bolo vidieť, že tí ľudia sa veľmi nad tým zamýšľali, že do toho dali dušu a kreativitu a to práve tú prácu urobilo inou. Bol ten spomenutý ten cloud computing, čo ma relatívne dosť zaujalo, ako o tom hovorili pán Žerešník s pánom Dobrunom. Čiže nejakým spôsobom som sa rozhodol, že trošku bližšie sa na to pozriem. Cloud computing vlastne to je nová technológia, ktorá teraz dostala sa do poprédia. Chceli sme sa o tom dozvedieť viac, lebo aj Microsoft teraz vlastne podporuje toto v dosť veľkej miere, tak chcem sa dozvedieť o tom, ako to bude, čo s tým ďalej a študujeme to, takže je v tom perspektíva. Spolupráca veľkých firiem so študentami je, myslím, že veľmi dobrá, lebo jednak my študenti máme možnosť získať nejaké také tie skúsenosti alebo teda pohľad na to, ako to funguje vo veľkej firme a vlastne v škole je to také dosť sterilné to prostredie a vysvetľovanie a také knižkové a toto je proste z praxe a je to iné. Je to rozhodne lepšie.